Dobre, takže chcel by som rozobrať ďalšiu tému a to je pobyt v prírode. Ďalšia vec, ktorá sa veľmi, veľmi podceňuje. Od vzniku civilizácie, od vzniku človeka ako takého, či už je to 100, 200, 300, 400 tisíc rokov, každý to dáva niekde inde do nejakej inej hladiny, tak ten človek bol v prírode. Naozaj, dá sa povedať, prvých 200-300 tisíc rokov až do príchodu nejakých civilizácií, tak bol stále v prírode. V podstate civilizácia v mojom ponímaní je to, keď sa ľudia presúvajú práve z tej prírody do niečoho umelého. Do mesta, nazvime to. Jasné, ľudia žili v súlade s prírodou v všelijakých kmeňových zriadeniach. Doteraz žijú v kmeňoch niekde, či už v Amazonke, alebo niekde v subtropickej Afrike. Sú také miesta, Inuiti alebo nejakí Mongoli, tí, čo naozaj tam pasú tých sobov, tí sú stále v prírode, ale drvivá väčšina z nás je už domestikovaná touto civilizáciou, týmto mestom. A ten pobyt v prírode, pobyt medzi stromami, pobyt v tichu je dneska nedostačujúci. Všetci to poznáme, príde víkend, ľudia utekajú z mesta. Je to stále v nich. Stále chcú proste uniknúť z toho betónového, asfaltového, kamenného, jak to nazvať, šialenstva, kde zasa máte iba hluk, máte umelé osvetlenie, všade je plno ľudí, všade sú fronty. Pár ľudí je už natoľko zlomených, že im nevadí sa niekde predierať v nákupnom centre a toto považovať za víkendové povýrazenie si. To už sú ľudia, ktorí naozaj asi už ich pradedovia žili v meste a jediné povýrazenie si bol pobyť niekde v čajovni, v kaviarni. Pre ostatných z nás, ktorí sme trošku bližšie k tej prírode, tak my trpíme. Všimnite si, ako ľudia utekajú z miest do týchto suburban oblastí, do všelijakých týchto spádových dedín, kde je aspoň ako taký kľud. Je tam trošku menej toho hluku, menej toho umelého svetla, menej ľudí. Je človek mimo mesta. Prirodzene ho to tam ťahá. Problém nastáva, že už aj tieto dedinky, nazvem to, sú tak preplnené, že vlastne to mesto priniesli tam. Všetci to poznáte. Bola dedinka, kde žilo pár desiatok, možno stoviek ľudí. Tak to bolo pred 50 rokmi. Možno keď vaši rodičia a prarodičia boli mladí. No a potom sa tam začali sťahovať ľudia, lebo bolo to blízko mesta. Bolo to lacnejšie ako bývať v meste. No a za chvíľku tam bývalo 1000 ľudí, 1500 ľudí, 2000, 3000 ľudí. Za chvíľku z toho bolo malé mestečko. Po revolúcii sa tam začali stavať rôzne obchody, predajné obchodné reťazce, rôzna tá v úvodzovkách občianska vybavenosť, pumpy, nejaké zábavné podniky, krčmy a tak ďalej a tak ďalej. To mesto sa v podstate len presunulo. Je to ako taká malá rakovina, ktorá sa rozširuje ďalej od toho centra do tých spádových oblastí a ľudia majú čím ďalej, tým menej toho prirodzeného prostredia, ktoré bolo pre nich prirodzené po 99,999% času, čo je homom sapiencom. Takže snažte sa vybehnúť do tej prírody, ale nie niekam, kde je to rovnako preplnené. Ja viem, že dneska je doba sociálnych médií a každý sa snaží ísť na nejaké zaujímavé miesto. Niekde, kde je to pekné. Niekde, kde sa spravia pekné fotky. Kde sa môže človek pochváliť. Bol som tam a tam, pozri. Ako tam bolo krásne. Ale veľa ľudí. Ale nemal som kde zaparkovať. Boli tam stánky s občerstvením. Mali tam drahé ceny.
ja neviem, rôzne podobné starosti. Pozrite si, kde som ja. Som v nepomenovanej doline, kde nikto není. Je tu len príroda. Je tu kľud. Nemám tu ľudí. Nemôžem povedať, bol som niekde v korunách stromov. Dneska také moderné, rastie to všade. Alebo bol som na také a takej výhliadke. Jasné, choďte aj tam, ale choďte tam cez týždeň. Choďte tam do obeda, keď už to musí byť cez ten víkend, keď nemáte možnosť ísť cez týždeň. Zoberte si sem tam dovolenku. Len tak v strede týždňa. Uvidíte, jak to oceníte. Ale urobte si to pre seba. Urobte si ten deň pre seba. Nezoberte si dovolenku v jeden deň v strede týždňa a netrávte ju s inými ľuďmi. Blbo sa to vyznie, ale ak chce mať človek kľud a chce byť sám, áno, dá sa to stráviť aj v teple domova. A keď vám to vyjde, akurát že prší, tak nemáte moc inú možnosť. A dá sa to stráviť aj doma, niekde pri plejku, alebo pri knihe a tak ďalej. Ale ja preferujem a odporúčam každému vybehnúť niekam do prírody. Ale niekam do stredu lesa, do stredu poľa v lete. Proste ja som veľakrát urobil to, že som sa zobral a išiel som do stredu poľa. Tam som si sadol, tam som relaxoval, svojím spôsobom meditoval, keď som to nepovažoval vtedy za meditáciu. No a nikoho nevidíte. Nevidíte rovné geometrické tvary. Áno, tie steblá sú rovné, ale nie sú tak rovné ako budovy, alebo cesty, alebo čiary namalované na chodníku, na ceste. A to pomáha strašne očiam. Vypadnete z toho hluku. Nie je tam ten umelý zvuk. Budete počuť možno tvrdykanie cvrčkov, štebotanie vtákov, možno v diaľke nejaký traktor, ale bohužiaľ s týmto ja mám problém tiež ustavične, že natrafím na niekoho, kto potrebuje akurát v lese píliť drevo, nejakí pilčíci. Týmto píšikov pozdravujem, ale bohužiaľ robíte si svoju robotu, ja to chápem. No a vybehnite teda von, zoberte si deň voľna aj v strede týždňa a choďte niekam, kde by ste to nazvali, že kde si bol. V podstate nikde. Bol som niekde, kde sa to nedá nazvať nejakým miestom, ale bol som tam v nejakom čase a priestore, ktorý som mal iba pre seba. Áno, keď človek býva v strede mesta, nedaj Bože, fakt nie je mobilný, nemá auto, musí s MHDčkou alebo nejakou SADčkou. Je to trošku náročnejšie, ale asi väčšina divákov, ktorí to sledujú, žijú v civilizovanom svete a existujú vlaky, autobusy alebo vlastné nohy. My na Slovensku nemáme mestá, kde by človek potreboval pomaly lietadlo, aby sa z neho dostal. My nie sme Paríž, ani Londýn, ani Šanghaj, ani Bangkok. V podstate kdekoľvek z Bratislavy, z Košíc, z centra teda sa bavíme, z centra Košíc, centra Banskej Bystrice, Žiliny, Nitry, to je jedno. Behom hodiny ste mimo mesta. Áno, nie ste v takomto krásnom prostredí, nie ste v divočine, ale ono to stačí. Takže výhovorka, nemá sa tam ako dostať. Či má človek 13 rokov, 30 alebo 50, kto chce, cestu si nájde. Teraz nikomu nerozprávam, že to je tá najlepšia cesta, ale vyskúšajte to. Uvidíte, že to s vami spraví. Ako som povedal, je to pobyt v tichu. Oči si oddychnú, pretože pozerajú do diaľky, nie do monitoru, do telefónu alebo aj na cestu, hej, stále, ja to poznám. Stále kmitanie očí na v podstate krátke vzdialenosti. Tu pozeráte do diaľky, na hory, na stromy, na skaly. Pozeráte, či neuvidíte nejakú srnku, diviaka, medveďa. Takže oči si oddychnú, uši si oddychnú, mysel si oddychne. Svojím spôsobom aj čuch alebo chuť. Cítite vôňu lesa. Niekedy, hlavne na jeseň, je to až cítiť na jazyku. Taká tá, či už vlhkosť, alebo taká tá zapárenina. Však to poznáte. A spomeňte si hlavne
pre tých skoršie narodených, ako často ste trávili v prírode ako deti? Bolo to naozaj 90% možno toho času, čo ste boli vonku. Málo kto z nás chodil niekam do herne a tam trávil väčšinu času. Boli sme vonku, na bicykloch, len tak, neviem, schovávačky, naháňačky, stavanie bunkrov a tak ďalej. Teda pre chlapcov, pre dievčatá iné aktivity, to je jedno. Každopádne boli sme vonku a bolo nám tam dobre. Pracovné povinnosti, sociálne povinnosti, nejaké rodinné povinnosti. Čím je človek starší, tým je ich viac. Tým si nachádza menej času na seba a tým viac trpí aj jeho telo, aj jeho duša a mentálny stav. Takže toto som chcel povedať. Choďte do prírody. Neviem teraz z hlavy všetky tie štúdie, ale v podstate ktokoľvek robil štúdiu zameranú na pobyt v prírode, na blízkosť lesa. Či už to bolo niekde pri nemocniciach, tí pacienti sa rýchlejšie uzdravovali, keď mali čo i len výhľad na stromy a do parku. Takže ľudia, ktorí trávia ten čas v prírode, sú aj spokojnejší, aj kľudnejší, aj vyrovnanejší, aj majú lepšiu kľudničku, lebo ísť do tej prírody tiež vyžaduje nejakú fyzickú námahu, nejaké prekonávanie sa, či už sú to malé prekonania alebo veľké. Nehovorím, že musíte ísť teraz každý víkend niekam na feráty, ale vybehnite len do toho lesa. A nemusí to byť takýto les, hej, tu sú krásne hory, neviem ako sú vysoké, pár 100 metrov. To sa dá urobiť aj v Nitre, aj v Bratislave, aj v Komárne. Choďte do lesa. Aj do rovného lesa. Choďte niekam k Dunaju, k Váhu, k Hronu, k vode. Proste preč z mesta. Dobre, bola to taká filozofická debata, v podstate o ničom. Všetci to poznáte, všetci to viete. Len som to chcel pripomenúť, že málo ľudia chodia, mali by si chodiť viacej. A ja by som mal chodiť viacej. Takže choďte viacej do lesa. Čo vás povedať? Je to pre vás dobré.